Dámy a páni, toto bude veľmi zaujímavé videjko, pretože v dnešnom videjku idem reagovať na moje staré videá. Čiže som na to extrémne zvedavý. Pevne verím, že aj vy, pretože tieto videjka, čo už možno ani nie sú na kanáli, ako verejné, a ja ich mám stále skryté ako súkromné, pretože to slúži ako keby na moje také pozretie sa, že či som sa zlepšil, alebo niečo zlepšujem, či sa stále posúvam. No a tí, čo sú tu noví, tak možno nevideli históriu môjho YouTube kanálu. Ako som začínal, ako som vyzeral, keď som začínal, ako sa mi darilo, keď som začínal, sa dozviete v dnešnom videjku. Každopádne ale, že predtým ako začneme videjko, by som bol rád, kebyže mi dáš odber, pretože sa blížime k hranici 2000 odberateľov. No, sme tak na pol ceste k tomu úspechu. No a ja by som poprosil to červené tlačítko rozbombiť, stlačiť, všetko s ním spraviť, aby sme do Vianoc dali tú 2000 a splnili ďalší môj cieľ, čo mám na YouTube a zaznamenali nejaký ten môj posun. Každopádne ideme pomerať tie staré videjka. No, toto je môj YouTube kanál, hej, každý ho všetci poznáte. Mám tu 1480 odberateľov. No a toto sú jedny z mojich najnovších videí. Ináč pri tomto videjku tých 1500 zliadnutí za pár dní ako to si veľmi cením. To je pre mňa, ty kokos teraz, že best on the best. Na moje pomery veľmi dobré. Lenže v tomto videjku, boha, mne sa do toho tak strašne sa mi do toho nechce, kámo. Nechce sa mi do toho. To je extrémny cringe. Dáme, že najstaršie. Tuto to už môžete vidieť, tuto to už začína, kámo. No a môžeme si pozrieť moje prvé video verejné, čo si stále môže pozrieť. Od tohto videjka som tam ešte všetko nechal. Čiže ja si nasadím moje Pro HyperX sluchatka, ktoré už sú vo veľmi dobrom stave, ty kokos. A môžeme ísť na to. Toto videjko je o tom, ako som prišiel o 100 eur. No, tuto máme klasický subscribe button, čo som proste nevedel. Teda ja som to vedel, lenže mi to nepovoloval striací program Movie Maker, keďže to bolo ešte tomu striané v Movie Makeri. A on tam nemal možnosť green screen v tej dobe, čiže som to tam musel dať takto, aby ste mi dali odber. Kokos hudba. No, čiže čau, ja som Halík, ja vás vítam u ďalšieho videa. V tomto videu, ako ste mohli z názvu vidieť, sa niečo stalo. No, stalo a nič dobré sa nestalo. Vtedy som mohol mať takých, ty kokos, to bolo v 2019, to bolo 4 roky dozadu. No to som mohol mať 13-14 rokov vtedy. To už som mal 14 rokov, to je 19.10. No a pre mňa vtedy tých 100 eur znamenalo, že extrém, kámo. To proste, vtedy som si presne chcel kúpiť tieto sluchatka a presne tie stali kilo. No a bohužiaľ. Skrátke, toto videjko je o tom, že ja som ako 14 ročný sa zaregistroval do súťaže od môjho veľmi obľúbeného youtubera Ondreja. On začínal tiež na YouTube, mal možno 2000 odberateľov vtedy. No a spravil súťaž o 100 eur. On to dal na Facebook do príspevku, že tuto napíšte nejaký komentár a vlastne z tých komentárov jeden, ktorý bude výherný. No a boli tam 3 komentáre. Samozrejme, môj tam nemohol chýbať a samozrejme toto vyhral a on toto vyhral. No a on mi vlastne odpísal na ten komentár, čo som vyhral, že mu mám poslať bla bla bla. No lenže mne neprišlo upozornenie. No a ja som si tedy ten Facebook nejako moc nepozeral, pretože Facebook bola pre mňa mŕtvá platforma. A ďalšia vec, absolútne som nevedel, že by som niečo také vyhral. A ja som zistil, že som vyhral až vo videu, ktoré o tom vydal. Čiže celkom smutné pre mňa, mohol som mať 100 eur, kápete. S tým som sa nejak vyrovnal v svojom živote. Čo tu aj bolo, že Lukáš bol si vyžrebovaný, takže mám rýchlo napísať, že ja vyhrávam 100 eur. Ty kokos. A tedy to, že veľmi zablelo. A no a potom to vlastne vydal tento chalanisko, takže gratulujem, kamarát. Ďalšie videjko bolo, ako som reagoval na komentáre pod mojím druhým videom, čo bolo rozbalovanie vlastne nového počítača. Takže keď sa trošku dáme tuto do štúdia YouTube, hej, tak tu môžeme vidieť unboxing na nový PC, čo už je samozrejme súkromné. A to v tej dobe, že to bolo moje druhé video, malo 8661 sliadnutí. Kamarádi, ja vám hovorím, že toto je asi najviac najdizlajkovanejšie video na tom YouTube kanáli, ale zoberte si sami a diváte, no, čo môžem na to povedať? Toto tam ani nedám, dúfam, hádam. Toto je úplne v prdeli, dívajte sa na to. To je extrém, kámo. Za určitý počet lajkov na toto videjko spravím reakciu. Na toto samostatné videjko spravím reakciu a bude dostupné iba tak, že sa môžete pozrieť cez toto videjko. No a samozrejme tu je privítacie video, to čo sa týka kvality. Ja to už ani nebudem, keď to je súkromné. Proste založíme hero a tam nahážem všetky tieto videjka. Dáme to za 5 eur, môžete si to môcť pozrieť. No a potom som začal vlastne s vecami ako je Let's Play z Fortniteu. To som dal úplne preč, lebo na čo tu budem mať taký herný content, čo sa týka Fortniteu, GTA 5 robím zaplísky. To proste boli videá, čo možno mali 250 views, lenže za 3 roky, alebo za 4 a to video mi ani nedávalo žiadne nové views a žiadny nový watch time, takže som sa rozhodol ísť preč. No a potom vlastne prišiel unboxing plus odpál petard. A už začína. V videu vlastne natočíme moju pyrotechniku a aj slúbený odpál petard.
OK, ešte nie. Ale vedel som, kedy tam mám dať aspoň tú cutscénu a vedel som, že keď tam proste mám dať ten odber, že v ktorom momente, čiže podľa mňa tuto už sa začal objavovať môj nejaký talent asi na to, alebo neviem. Ja neviem, že či mám talent na strihanie. Nie hovoria ľudia, že mám, ale proste, že musím stále strihať a strihať. Ono to je v podstate pravda, lebo keby nestriham, tak sa neposúvam. Talent je len nejaké percento úspechu. Že napíšte do komentárov, že ako mi možno ide strih videa, ale ja si myslím, že mi ide tak mierne pokročilo, že nie je to žiadna výhra, že musím ešte toho veľmi veľa strihať, aby som z toho vedel dobre spraviť, že extrémne dobre vybombiť video. Tak ale v podstate robím to stále, čiže ideme ďalej. No, približenie ku kamere, to jak keby som ty kokos točil takto by som asi mal točiť po novom. Podľa tohto. No, tuto som nevedel, jak sa robí cenzúra, samozrejme tiež Movie Maker. Ivanka pri nitre. No, klasika. Počúvam ťa. Tu som vlastne už odbaloval ty kokos tie petardy. To bolo to obdobie, kedy vlastne najviac fičali petardy v tých 13-14 rokoch, kámo. Úplný fanúšik, Pipa Pyrotechnika, kámo, to pozná Pipa Pyrotechnika, tak chápeš, to je legenda môjho mládi. No a už robím reklamu, takže ideme ďalej. No, neberte to ako reklamu, ďakujem. To bol vlastne prvý balík a ďalší mi proste prišiel ďalší balík a to som natočil. Teraz ma úplne není dobre vidno, teraz už hej. A... Mne nie úplne dobre vidno teraz už, hej. A polka hlavy v prdeli odseknutej, kámo. Jaj, ale jak to dobre išlo. Ďalšie dumbumky. To som si tedy objednal sa mi dať 60 starých kaleckých dumbumov. Kámo, ty kokos, ja som to o polnoci rachal na Silvestra. No, to čo sa dialo, čo na mňa húkali z tých balkónov, tak ako... Zaslúžil som si. Pyrotechniku a hlavne... No a dívajte, som mal BTB 14 rokov. Ja len tak, že mal som 14 rokov a tak toľko to som mal pyrotechniky doma. Všetko čo mám, čiže... Dumbumy, Viperky, minibombky, Viper 2, Viperina Blight. Pomerne dosť ich mám a... No extra, dívajte, toto som už rozbalil, tu som nevydržal a išiel som von bakať, ja neviem čo, či to nebol november, tedy keď som to objednal. 4.1.2020, no to prišlo až po Silvestre, že ja som to točil, dajme tomu niekedy v novembri a vydal som to o mesiac. Čiže tak, no a tu už to bol vlastne test. Sranda vonku musela byť proste. No ako srandy, ale je dobre sa na to takto pozrieť po čase, pretože sa uvedomíš, že aha, ako si tedy nasával tú kameru, ako si mal hento zle, ako si mal hen taký zvuk, proste ak sa posunul nastavenie, obraz, strih možno toho videjka. Čiže je dobre sa to pozrieť takto z hľadiska a ja budem veľmi rád, keď budem, dajme tomu, raz o 3 roky reagovať možno na tieto videjka, čo som točil. Možno budem reagovať, chápete? Tu už v podstate bolo, že ja už som skúšal hrať CS-ko, potom som reagoval na koronavírus. To proste v tej dobe, keď som mal 100 videní, to normálne oslava ty kokos nedišla. To je ako na laptop bol nad 100 videní, tak kámo, to jak teraz keď mám 1000 reálne. Samozrejme ukladanie iných videí a povedať tam úplne to isté, čo tam povedal on v tom videu, to taktiež muselo byť. Ale taktiež mi to letelo, čiže nemôžeme nič hovoriť. No a toto boli v podstate moje začiatky. CSko, GTAčko. Ešte ale predsa by som išiel do tých skrytých videí, čo mám. Čiže nevypínajte ešte video. Pozrieme si môj prvý vlog, ľudia. Čo som úplne vydal najprvší vlog, na ten si hodíme reakciu. Volá sa to, že vlog 100% áno. Vlastne preto sa to mal taký názov, lebo to bol prvý vlog a ja som vždycky tam mal karty, že v ktorom sa hlasovalo, že aké ďalšie videjko, že či niečo z Minecraftu, či CSko, alebo či vlog. Samozrejme, ja som vždycky poďakoval na začiatku videa, ako je za úspech pri minulom videu. No 39, či zliadnutí to veľký úspech moc nebol. Začiatky sú ťažké, no čo vám poviem ľudia. No a toto samozrejme taktiež. Intra tej dobe boli zabité. Ten obraz je strašný, kámo. A ešte ak to bolo točené proste zo spodu, takže ja som sa teoreticky takto som sa teoreticky díval na tú kameru. Tento mikrofón potom aj nebol zapojený, to tam proste bolo len tak pre efekt. Kámo, ale jak som vyzeral. Dívajte sa, plechovky už v tej dobe som zbieral, dívajte sa na to, kámo, jak si tam chillujú hore. Takže toto bol extrém. Hlavne už som nebol veľmi dosť dlho. Ale zase plus je pre mňa, nehambil som sa točiť tak na verejnosti okolo, nehambil som sa ísť proste takto s mobilom po planeu a rozprávať, že idem do kamery. No a potom som vlastne, neviem, či som sa neopýtal náhodou, že kde tam nájdem čítačku SD kariet. Ale počkajte. Minulé som mu zrovna hľadal a našiel som ju, tuto ju mám, ty kokos. Aj, to je spomienka strašná. Takto gulnúcu jarmoku som si kúpil. To si pamätám, to bol brutálny bol. Také, točím to cez integrovaný mikrofón, ktorý mám na mobile, čiže asi takto vyzerá. Skúsim ako chutí.
Tak, to šmakovalo to. Nenávidím jesť na kameru, neznáš. Tie ochutnávky, čo som robieval ako, tak to som vychádzal tak strašne z mojej komfortnej zóny, že to až není možné. Na začiatky proste halíka na YouTube, na čo, koľko som mal som 70 odberateľov. Teraz mám skoro 1500, na čo vám veľmi ďakujem ľudia. Toto bolo všetko z dnešného videjka. Ak chcete ešte zareagovanie na niektorých starších videí, napíšte, na ktoré mám zareagovať, možno vysvetliť. Ostatné videá sú verejne dostupné, taktiež hociaké tie vlogy. Mňa najviac zaujímala reakcia na to úplne prvé, kde je kamera úplne hore riťou. Tuto to už možno sa začínalo podobať trošku k svetu, možno aj to prestával som si izbu. Ale to možno necháme na nejaké ďalšie videjko. Samozrejme ľudia, nezabudneme odberať, aby sme dali do konca roka tých 2000 odberateľov. Aj like na toto videjko, pretože ho to posunie hore tak či tak aj komentár. Zdvihnú algoritmus toto videjka. Instagram, dole v popisku videjka, ale tu vám možno niekde vybehne. Ja vám ďakujem krásne za pozornosť, užívajte dňa. Čaute.